Hello, my bro. My name is Chili. And this is... Chili. Yep. Čaute. Pik. Hej. Fakt. Nie, mám posledné srdiečko. OK. No. Takže hráme na servery. Zatiaľ nemáme nič. Vlastne, počkať, máme drevený krompač a niekoľko vecí, ktoré sme teraz ukradli z takého domu, čo tam bol v meste, na spavne. Takže čo ideme robiť tomu teraz? Nájsť dom. Nájsť? Hej, náš starý dom. Ó, jasné, okej, tak poď. Jau. Piešok. Tomo? No. Kde si? Pre teba. Čo? Sorry, Tomo. Ukrižujem ťa. To som vážne nechcel. Sme nový kanál Fruitcast. Už len to proste viete, pretože naše mená sú vlastne ovocie. A máme tu ešte jedného kamaráda, volá sa Kokos. Je to môj brat. Kokos. Takže iba tak, na okraj. Tomo? No. Ja ťa čakám. Kde? Na tom ľadovci. Dobre, počkaj. Už sa pripravujem. Idem na spawn. No, nejdem na spawn. A vieš, prečo radšej nečakám? Čo? Radšej ťa nečakám. Prečo? Neviem. Wow. Daj sa to zmenilo od minula. Nič. Ja som pri spawne. My bývame pri spawne, kamo. Čo? Aha. Poď za mnou. Dobre. Vrať sa ku spawnu. Počkaj. Bo ja som mal červenú onu a... Vrať sa ku spawnu. Počkaj, sú tu prasatá. Zoberiem drevený krompač, nech máme meso. Ja som v takých bažinách, či čo to je. Hej, bažiny, vrať sa tak. A ideme sa presťahovať. Sorry, prasiatko. Nechcel som. Muselo to byť. Bez podmienečne. Hej, počuj, tu už takto bolo skôr pred nami. Lebo tu vidím rozdrbané huby. Vieš, že by som to nemal hrešiť. Nebúguj sa. Tak. Erik? Chod na spawn. To je mienko spawn? A vieš, že je to enderová budova? No. Tak choď k nej. Okej, to je lomitko spawn. Som na spawne. Tak čarodne. Čorujem rebrík. Ne, vlastne rebrík plot. Počkaj, vidím tam svetlo. Idem to rozkradnúť. Pšt. Lale papu, lale. Á, tu už ja to rozkradol skôr, sakra. Nie, počkaj. Uho. Jo, už to niekto rozkradol skôr. Ešte aj záhradku mu rozkradli. Počkaj, my vlastne bývame v zimnom biome, že? Už nie. Ale čakám sa, príď Ender. No, pri tom dome divnom. Čak tu sa iba grifuje. Na tomto serveri. Však jasné. Ja negrifujem prvé, ale... To je pecka. Ja vôbec negrifujem. No, počuješ? Čo? Hej, počujem, dačo rozbíjaš. Kde si? Ja som v tom dome oproti tomu... Vlastne za tým domom z toho netherbricku. Choď k onemu, vieš že? K tomu netherbrickovému. Už bežím tam. Proste na plné bomby makám.
vajíčka, Mm. O, to je ďalšie. OK, No, počkaj. Kde si? tu. Kde? A skade máš ten iron, Brunko? Tak vieš, som ťa chcel raz zabiť. Tu je kamenný krompač. Hej, viem, zober si ho, to sú moje veci, už som mal prvý Drevený. meter. No, poď tu. A skade si to našiel? Ja som nenašiel, že ja som tu minule ťažil. Jaj. Aha, ty si mal ten stav. Jasné. Už mám plný stack. Hehe. Dobre, poďať. Počkaj, ty si tu, prečo si tu majnil? To len tak som rozgrifoval to. Grifuj. Zoberme to na dom? No a ne. Čo pochybuješ? OK. Robia sa tu cesty, zarovnávajú. Alright.